Tak nejak takto toto bude dneska vyzerať. No. Takže poďme na to. Tak, čaute všetci, vítajte pri novom videu a dneska si budeme upravovať skoky. Takže poďme na to, ale nie som tu sám, je tu so mnou Topko, ktorého ste ešte nevideli. Čaute ľudia. Ale už poďme na to. Tak prvý skok máme hotový. Podľa mňa to dopadlo hrozne dobre. Ja vám to hneď ukážem. Dopadlo to takto, je to úplne super za mňa. Možno spravíme potom aj dopad. Uvidíme, ako sa rozhodneme, či budeme všetky skoky opravovať. A možno ešte tu dorobíme aj dopad, ale to keď tak potom. Tak poďme na ďalší skok. To ide na to náš. Hop. Dopad. Celkom v pohode. Úplne krásne. Čo, jak sa ti to ľúbilo? No práve, že si to podľa mňa dal dobre. No, tak presunieme sa na druhý skok. Tak rozhodli sme sa, že opravíme tento skok. A opravíme ho tak, ja viem, je to tu hrozne zarastené, pokosíme to. Takže tu je tá diera a toto bude celé z hliny, pekne našejpované, ako je toto. A potom spravíme aj dopad, určite krajší. Takže poďme sa vrhnúť do toho. Takto sa tu maká. Hrozne tá tráva rýchlo rastie, takže je to tu zarastené. Pole je vykosené, alebo no lúka. A takto sa to proste maká. Teda my tu aspoň tak makáme. A mami nám hovoria, že sme leniví. Presne. Tak, poďme ďalej.
beso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Qué ricos, ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Ay, qué rico se ve eso, te ves como Hej, travieso, máme dosť. quiero probar tu beso. Poďme spraviť asi aj dopad. To je z toľkej hliny, neviem, čo by sme robili. Takže poďme robiť dopad. Je to. Aha, to tam kamera birip. Ne, ono fúka hrozne. Kam by sme si tú kamerku tak... No, to tak vyšlo. I got pretty used to all the gray until you made it go away. Now I'm hoping that you'll stay. I see colors every time I go around. I see colors. I see colors. I see. Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Ay, qué rico se ve eso, te ves como travieso, quiero probar tu beso. Rico, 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 rico.
se ve eso. Te ves como travieso. Quiero probar tu beso. Máme hotový aj dopad. Toto bolo video, kde sme si poupravovali aspoň 2 skoky. A vidíme sa zase pri ďalšom videu. Takže čaute ľudia.